takže vlastne my sme sa s Peťom spoznali v centre v Soli, kde bola vlastne posviacka centra, kde som ja ako bohoslovec 3. ročníka prišiel s asistenciou s biskupom. Bola tam vlastne archierejská svätá liturgia, potom po liturgii bolo také agape menšie, kde sme sa vlastne aj zoznámili s Peťom a rozprával mi vlastne o tom, jak on sa dostal do centra, čo tam vlastne všetko je v tom centre, na čo sa má vlastne tešiť. A potom myslím, že sme hovorili aj o tom, že budeme spolu bývať. Prvýkrát, keď som sa zoznámil s Matejom, tak moje dojmy boli, že to je dobrý chlapec. Nie som si všimol to jeho správanie, že prišiel ku nám kromom a on normálne sa s nami bavil. Bol veľmi živý Matej a je stále taký živý. Takže ja som sa tešil na neho. Predsudky som nemal, ale mal som trošku strach z toho, že moji kamaráti Rómovia budú sa na mňa inak pozerať. Že ja som teraz so Slovákom, že som s Matejom a sa možno, že hrám na Slováka a tak ďalej. Ale vďaka Bohu nebolo to tak. Bolo to trošku nejaké také malej miere, ale ono to prešlo potom, keďže aj ďalší moji kamaráti, ktorí boli v centre, spoznali tiež Mateja a spoznali to, že je to dobrý chlapec a je to taký normálny Slovák, ktorý nemá problém zjesť s Rómom z jedného taniera alebo vypiť vodu z jedného pohára. A keď možno, že oni mali problém, ale on nemal. Čo sa týka takých predsudkov, alebo čím sa tak často stretávame aj na Slovensku, že vidíme proste ľudí, ktorí ani nemajú skúsenosť, ale dopredu odsudzujú niekoho kvôli buď farbe, pleti, alebo toho, že jak žije, tak ja som mal takú veľkú výhodu v tom, že ja som tieto predsudky nemal. Ale naozaj som išiel s tým postojom, že prijímam Rómov ako normálnych ľudí, ako normálne bytosti, ako normálnych občanov tejto republiky, aj ako normálnych priateľov, ľudí, ktorí žijú, fungujú. Hej, sa na Matejovi páči to, keď prišiel do centra, tak to prišlo také jak burka radosti, burka takej, dá sa povedať, že bláznovstva a takého dobrého. A dá sa povedať, že ďaká nemu, že Matej bol taký radosný, taký živý, tak a ja som potom, tak dá sa povedať, ožil. Takže ja si vážim na Matejovi to, že je taký plný života. Čo ja tak vnímam na tebe, Peter, a od začiatku je, že si veľmi na tebe vážim, že si taký otvorený ísť do veci. Všetkých možných, aj somarín proste, že si taký otvorený do týchto. A veľmi sa na tebe vážim tvoju úprimnosť, že proste povieš pravdu, aj keď akékoľvek okolnosti z toho vyplynú, ty si povieš pravdu, proste si taký tvrdohlavý v pravde. Mnohokrát hľadáme rôzne spôsoby, ako by sa rómsky a slovenský národ mohol spojiť, alebo ako pomôcť rómskemu národu, aby bolo lepšie, aby sa rozvíjal, aby študoval, aby bol normálny. Ale vidíme to, že sa to nedarí. Ale darí sa to cirkvi. Darí sa to viere. Darí sa to Bohu. A to preto, lebo vďaka viere v Boha mnohí Rómovia spoznávajú svoju identitu. To, kým sú a čím sú. Vďaka viere sa mnohým Rómom mení zmýšľanie. Takým svedectvom som aj ja, lebo mi sa tiež vďaka viere zmenilo zmýšľanie. Preto som aj na teológii, lebo som spoznal svoju identitu. Žijeme tu na Slovensku a potrebujeme žiť tu so Slovákmi v mieri, v pokoji. Preto, Rómovia, nebojte sa. Nebojte sa ísť za hranice svojich možností. Nebojme sa žiť spolu so Slovákmi. Nebojme sa jeden za druhých modliť. Práve k Rómom sa správame častokrát takým spôsobom, že chceme, aby boli ako my. Že nevážime si to, čo je v ich kultúre, to, čo je v ich národnosti krásne, pekné, veľkolepé, ale práve naopak sa to snažíme nejak pretvoriť, zrezať a proste vnímame to ako niečo, čo tam nemá byť a majú byť podľa našich predstav, alebo mali by žiť a fungovať tak, ako my fungujeme, žijeme. A myslím si, že práve Rómovia sú v mnohom veľkým prínosom, a to som zažil v centre, kde som mohol naozaj vidieť, kým Rómovia sú,
čo je to vlastne za národ a čo sa s ním vlastne stalo. A myslím si, že Rómovia potrebujú od nás Slovákov veľkú pomoc, lebo mnohom oni sami pri aj tých rôznych dejinných udalostiach stratili svoju identitu, častokrát stratili svoj národ ako taký a sa mnohokrát podobajú tým naozaj takým severoamerickým indiánom, ktorým bola zobraná zem, ktorým bol zobraný priestor, kde boli zavretí kdesi do rezervácií a sami pomaličky strácajú identitu, nevedia, kým sú. A myslím, že niečo podobné aj s Romami na Slovensku. A môžeme mať naozaj tento postoj, aký majú Američania. Proste dať ich do nejakej spoločného priestoru a jednoducho nech tam sú. Alebo môžeme naozaj vytvárať vzťahy ako s normálnymi ľuďmi a zažívať to, že oni môžu obohatiť nás a my môžeme obohatiť vo veľkom ich.